Pozdravujeme vás z Staraniniek. Dnes sa budeme rozprávať o rastlinách a mojimi hostiami sú Nikolás, ahoj. Ahoj. Kamilka. Ahoj. A Sárka. Ahoj. Sme pestrofarební ako čo? Ako dúha. Alebo sme pestrofarební ako čo? Ako? Ako človek. Ako lú. Lúka. Ako lúka. Budeme sa rozprávať o rastlinách, to znamená, že každá rastlina má svoju čo? Farbu. Farbu. Aká je najčastejšia farba na rastlinách, Sárka? Neviem. Rúžová. Správne. Kamilka, povedz mi, aké farby je strom, trebárs? Má zelenú korunu a kmeň má hnedý. To znamená, čo je to kmeň? To je taká stonka, ale je hrubá a to je podľa mňa kmeň. Čo potrebujú rastliny k svojmu životu? Vodu. Ešte? Slnka. A ešte, Nikolás? Tmu. Tmu? Hej. Nie, svetlo. Aby spali. Aby spali, hej? Ako spia rastliny? Ako napríklad tulipán. Keď je deň, no to on sa takto... takto sa vystrčí. Hej, ale Vystrčí, keď je tma, no to on sa tak zbalí. Potrebujeme my ľudia rastliny? Áno. Prečo? No lebo aby sme mohli dýchať, a keby sme všetky nečuli, tak by sme nemohli dýchať a dýchať. Čo je to burina? Burina je má také korenie. Burina je korenie. Burina zabraňuje aj kvetám a ostatným rastlinám rásť. Kvety sú kamarátky s burinou, alebo nie sú? Nie sú. Treba chrániť rastliny? Áno. Ako? Že ich musíš polievať. Musíš ich polievať, brániť ich, aby nikto ich nezničil. Srnky ich hneď zničia. Srnky? A čo robia srnky s rastlinami? Srnky ich jedia. To znamená, že rastliny sú potrava? Pre srnky iba. A pre zajace čo? Fuj. Pre zajace môžu jesť iba mrkvu a taký nejaký šalát. A mrkva nie je rastlina? Nie. A čo je mrkva? Mrkva je také, čo sa dáva do polievky. A ihličnaté stromy? To preto rastú, aby ľudia mohli ozdobiť stromček ihličnatý. Čo sú to chránené rastliny? Ja neviem. Chránené rastliny sú také, že okolo toho je taká prhľava, čo ťa môže poprhliť. A ona chráni tie rastliny, hej? To je takzvaná ochránka. Dajme tomu je nejaký tulipán a okolo seba má prhľavu a oni mu robia ochránku. K čomu slúži botanická záhrada? Sú tam kvety, palmy a všetko možné. Vážne? Kaktusy. A také silné kaktusy, ktoré dokonca sú aj cez skleník. Je kaktus zelenina? Keby sme zjedli, no to tak by sme si popichali jazyk aj hrdlo. Existujú aj také lekárky, ktoré sa starajú o rastliny? Áno. Ako sa volajú také? To je moja babka. Polievačky. A prečo musíme polievať rastliny vodou? Aby vyrastli. Áno? A keď nepolejeme, oni zvednú. Zvednú to, že zomrejú. Čo je to hnojivo? Neviem. Hnojivo je také, jak sa volá, liečivé pre kvietka všetko. Čo je to citrus? To je taký strom, kde na ňom rastú citróny. A grapefruit je čo? To je bratranec citrónov? Nie, to je grep. Počuli ste niečo o limetke? Nie. Limetka a citrón sú súrodenci. Len limetka je trošku menšia a citrón je väčší. A grapefruit je ich bratranec veľký. Čo je to figa? Figa? Už keď figa borová. Ukáž, ako vyzerá figa borová. Čo musí mať rastlinka v zemi, aby mohla rásť? Semienka. Aj? Aj kokosu. Koreň. Čo je to koreň? Koreň je taká polička, čo rastie na zemi. No, prečo ty všetko vieš a ty potom predstieraš, že to nevieš? Preto, lebo sa to chcem dozvedieť ešte raz, lebo nie som si istý. Aby si vedel, že aký sme šikovní. Presne tak, vidíš?
A na čo sú včely? Aby zbierali med do úlu a potom ho dajú ľuďom. Keby neboli včely, no to by nebol med. Áno? A na čo nám je med? Aby sme boli zdraví, aby sme ho mohli jesť. Prečo rastliny potrebujú včielky? Aby zbierali med. Aj peľ. Hej, toto. Všetko. A potom sa vlastne ten peľ dostane na iné kvietky a môžeme mať v záhrade ovocie, však? Takže ich opeľujú, tie kvietky. Chceli by ste mať svoju vlastnú záhradku? Áno! A čo by ste v nej pestovala ty? Ja by som v nej pestovala melóny. A ešte? Aj paradajky, aj kukuricu. By som tam dala banánovník, ešte by som tam vychal paradajky a melóny. Super. A citrus. Čím sa živí mäsožravá rastlina? Mesom. Na aký besom? Ľudským. Ľudským aj mužským. No, muchy. Mužským, hej? Hej. Zlákol. Prečo sa slnečnica vždy obracia za slnkom? Lebo sa volá slnečnica, lebo slnko, slnečnica. Slnečnica je ako slnko, lebo slnečnica dáva nám slnko. Dúfame, že sme vniesli slnko aj my k vám, do vašich domovov. Tešíme sa opäť na budúce. Ahoj! Ahoj! Môžem si teraz zobrať jednu takú labdu.